T4, len v skratke, niečo k tomu povieme, akože my si PAV jazdu z môjho pohľadu. Takže čo tu máme, to je Volkswagen Transporter T4 na rok výroby 2002. Môžete vidieť budíky ako 4-kového Golfu, na rozdiel od tých predchádzajúcich, kde to bolo také trošku staršie. Sú to veľmi spoľahlivé stroje na jazdia. Dosť veľa kilometrov. No a tento model je akurát 2,5 turbo diesel 5-valcový, výkonu 75 kW. Bolo množstvo tých výkonových verzií, niektoré benzínové, niektoré dieselové, ale tento a ešte ten 111 kW najvýkonnejší, čo už fakt tým autom hýbe pekne, tak boli tie najobľúbenejšie. No a čo som tomu povedal? Sprevádza tomu ešte veľmi krásny zvuk. Opäť valce, ak to vytočíte, pekne počuť. Páka zo spodu podlahy. Taký zaujímavý zvuk trošku. To video je len akože není veľmi o informáciách, ale trošku z jazdy. Trošku behujeme. Všetko k tomuto videu. Chcel by sme tu zrobiť také menšie úpravy,